ideme. Poďte ďalej, nemusíte sa vyzúvať. Neskoro. Ahoj. Ahoj, pozdravím ťa. Pekne, ja som Dano pre všetkých, s ktorými som sa ešte dal. Vítaj, jedna denky. Celý život som čakala na to, kedy to... Na to som nestúpil. Čau. Asi som si vytral. Čau. Vítajte u Zuzany Zuzi. To si mal proste... My sa môžeme ísť opýpať. Už som mal koláče. Koláče. Ale vidí, ja som vás pozvala na kávu a na koláč a na rozhovor. To je super. Koláčik som. Ale rýchlo, dáme si mikrofóny a ideme na to. Keď si ty dala rúž, ja uvažujem, že rúžu. Z babelo si dám rúž aj ja, daj si, no, z babelo. Ale ako správna žena v kabelke ho teraz neviem nájsť. Počúva, ja, aj keď ja, ju mám takúto malú. Ja mám takúto malú kabelku, keby si videla, čo v nej mám všetko a ja proste nedokážem nájsť nič, čo potrebujem. A ma ide šľak trafiť. Dneska som zistila, presne som hľadala som rúž a našla som dve slnečné okuliare. Ja som netušila som, že vlastním dve slnečné okuliare vôbec. Čiže... Ale mám štipec do vlasov, môžem si ho aplikovať. Áno, typický babine, toto sa do nášho babinca teraz chce zapojiť aj bubinka. Vieš čo, ja keď ju vypustím sem hore... To je ona, to je kamoška. Ježi, ty si dievčina. Áno, to je do partie. No poď ku mne, poď. Necháme ju, nech si sem vylezie. Dobre, áno. A ona potom, dúfam, bude úplne ticho. Kati. Úplne kľudne môže aj na mňa vyliesť. Môže, ja, hej. Ja milujem, ja úplne milujem, že... A Žáko, bože, ty si... Bubi. No ty si krásna. Bubi, áno, dneska tu máš kamošku. Ježiš, jak si dal dole tú hlavu, jak si to užíva, to je super. A to ona si aj vie vypýtať. Ona vie povedať, poškrapkáme. Ježiš, jak zavrala slastne oči. Áno, ona ty povieš, poškrapkáme, ty vieš povedať. Jasné. To je strašné dlhé slovo. A ona aj spieva. Ona spieva občas jazz. Keby si počula sklietky, také, že... Pa, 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 pa. To nemyslíš vážne. Hej, lebo u nás sa to často počúva, tak... Počuje, to je úplne super. Už ide. Ahoj, môžem aj ja? Áno, inak už sme začali aj náš rozhovor pre tých ľudí, ktorí nás sledujú. Prepáčte, sa venujem Žákovi. Ja sa veľmi teším, že Katka Koščová prijala pozvanie a dá si u mňa vodu a koláč, ktorý som... Ježiš, koláč, čo poďme aj 4. Aj 10. Pri príležitosti tvojej návštevy mám koláč s makom, s jablkami a bez múky. Taký úplne akože výborný. Prečo bez múky? Pre Boha. Lebo je dobrý bez múky. Super. Prosím ťa, ochutnaj ho. Dobre. Ja zhasnem tu na chodbe. Ešte raz odprezentujem. Som pyšná na tento bytový doplnok. Počujte, ona tak... Zvedavá Zuza. Ona krásne zvuky vydáva. Úplne však. Proste... A úplne jak vrní, normálne jak mačka, vieš. Áno. Inak ona vie aj mravčať, lebo my máme aj kocúra, takže ona hovorí aj cudzými jazykmi. Ona aj šteká, aj mravčí. Nevadí. Áno, aj ty si tu, aj teba si potom Katka všimne, ale... Áno, však jasné, no, poď. Počúvaj, ale ľudia, akože podľa mňa ľudia sa tešia, že sa nám páčia naše zvieratá, ale poďme sa rozprávať. Prepáčte, áno, hej. No dobre, budem sa venovať trošku rozhovoru. Áno. Potom ti ju donesiem aj na piaca. Tam je hlava nejakého zvieratia? Áno, to máme takú trofej z Afriky, to si nevšímaj. To nechceš vidieť, to si nevšímaj. To nemusíš vidieť. To... Dobre, otočme sa inám, prosím. Tu si sadni, prosím. Dobre. Tu sa posaď. Vodičku ti nalejem. Ďakujem veľmi pekne. Áno, prečo piješ iba vodu? Prečo si odmietla čaj aj kávu? Vieš čo, nie som veľmi čajová, ti poviem pravdu. A kávu som mala pred chvíľou. Aha, a keďže ma čaká taký dlhší deň, tak si chcem dať ešte jednu kávu, ale až po obede niekedy. Aha. Takže ja som si naplánovala na Bystricu, že si dám kávu. Áno, ja sa veľmi teším, že si sa tu zastavila aj cestou z rozhlasu do Bystrice. Ja sa veľmi teším, že si nás pozvala. V tvojom nabitom programe. Nech sa páči, tieto koláče sú všetky pre teba. Ďakujeme. Počuj, ale to čo s tým makom budeme robiť medzi zubami? To budeme už povedať takto. Nie. Ľudia si proste príjmu nás aj s našimi makovými zubami, lebo my sme také. Počkaj, vypnem si zvonenie. Aké si mala ráno? Povedz mi, rozprávaj. Pojdem prehaňaj. Mala som trošku šialené ráno, lebo prišla som večer vlákom okolo 9 do Bratislavy. Povedala som si, že idem pešo na ubytovanie. Mm-hmm. A čo nebolo, že nejak, že veľmi ďaleko, to bolo nejaké cez 2 km iba, ale mrholilo, na čo som nebola úplne pripravená, ale tak nevadí. Takže som si kráčala nočnou Bratislavou a ubytovať sa u kamošov, ktorí mi nechali byt. A potom v noci o 2 došiel môj klavirista Dano Špiner, ktorého som prehovorila, aby prišiel spať do toho bytu.
aby sa netrepal do Hainburgu, kde sa odsťahoval. Áno, a ktorého som ja nahovorila, aby som doniesol aj akordeón, aby sme mohli aj niečo zaspievať. Áno, lebo sme vedeli, že máme byť o 7.30 v Slovenskom rozhlase, pôvodne o 7.00, a keďže došiel o 2.00 ráno a dvakrát otočil Slovensko včera, tak som si povedala, že to, tak 40 minút sa mu tak ušetrí asi tým. Takže Dano vstával o 7.00 a ja som vstala 6.20, aby som si umila vlasy trošku. Áno, chápete, že umelkyňa, spevačka, ktorá to potom musí ťahať do noci, ale ráno takto skoro hore. Ale mali sme krásne rozhovory dnes v Slovenskom rozhlase 2. Ešte zajtra nás potom nejaký čaká. A také je to akože... Vieš čo sa budeme akože tváriť, že minule kto si písal, nejaký influencer sa stiažoval, že aká strašne ťažká robota to je. A potom mu niekto tam iný na to napísal, že preboha, akože sa fakt netvárme, že proste máme fakt dobrú prácu všetci. Tak ja akože za nás muzikantov alebo spevakov hovorím, že podľa mňa máme krásnu robotu, takže ja sa vôbec nestiažujem a veľmi dobre mi je vlastne, aj keď vstávame skoro ráno alebo ideme neskoro spať, tak sa mám veľmi dobre. Ľudia chodia na tvoje koncerty, majú radi tvoju muziku. No predstav si. Nie, lebo ja som tak nad tebou premýšľala včera a som si tak hovorila, že ty si začala v takom brutálne komerčnom projekte, ktorý ťa ako keby vystrelil do toho komerčného sveta a dnes a sa ti podarilo z tej komercie prejsť fakt na to, čo má dušu, čo nerobíš preto, že potrebuješ zarobiť nejaké peniaze primárne, ale preto, že to je nejaká tvoja výpoveď a že to je veľmi vzácne podľa mňa. Hej, ale zároveň akože to je to tak veľmi romanticky to znie, že nerobím to preto, aby som zarobila peniaze, ale vieš, že potrebujem zarobiť tie peniaze. Čiže v zásade skôr ja to mám uchopené tak, že je obrovské šťastie, že to, čo ma tak veľmi baví, ma dokáže aj živiť. Tak ja to vnímam a že to je proste super. Že nemusím sa živiť ničím iným popri tom, ale že fakt, že teraz napríklad sme na šnúre a máme za sebou 20 koncertov, pred nami nejakých 17 ešte do leta a už teraz sa chystáme, že na jeseň, že to bude pokračovať. A v zásade sme tam sami dvaja s Danom na tom pódiu a môj muž, ktorý to vlastne celé manažuje a vozí nás a že, vieš, máme tak, akože taká trojica sme. Taký small family business. Ale že úplne, hej, že voláme to, že náš manželský trojuholník. Ale je to také ohromne pekné. Vieš, ja som si po tých rokoch, keď sme hrávali, vieš, ja som vždy mala pocit, že potrebujem nejakých hostí si prizvať, vieš, aby to, čo robíme, malo nejakú pridanú hodnotu. Mm-hmm. Že som mala pocit, že to, čo my robíme, že akoby nestačí. A teraz mám takú slobodu v tom, že mám pocit, že vlastne to je úplne, že dosť. To čo robíme my. A strašne nám je pekne spolu a je to také, že je to aj veľmi intimné, aj sa hrozne veľa nasmejeme, aj pláčeme. Vieš, že to je také pekné, keď za teba prišiel za mnou, teraz sme hrali naposledy v synagóge v Lučenci a prišiel za mnou taký pán, že či ma môže objať. A úplne, že sa rozplakal na tom koncerte. Vieš, že to je také fakt veľmi silné veci sa nám dejú. Takže ja som za to veľmi, veľmi vďačná celé. No. A tak dúfam, že to tak pôjde do nekonečna. A hlavne mňa hrozne baví to, že vlastne, že Dano sa venuje iba mne na tom pódiu, keď sme sami dvaja, vieš, keď máme nejaké sláčikové kvarteto a podobne, tak on je dirigent toho celého a vieš, tá jeho energia sa tak akože rozptýli pomedzi ostatných ľudí, tak ja si to teraz tak veľmi užívam, že v rámci toho nášho miniatúr, že sme len my dvaja a fakt ma to prekvapilo, že to stačí, no, že to je, lebo my sme ešte tak do toho s tým, že máme zo pár koncertov, kde sme len my dvaja boli a že ľudia na to reagujú dobre. Ale že by sme išli takto na turné a že rovno, že proste, že takmer 40 koncertov sme praskli cez celé Slovensko, tak to je taká krásna vec, no. A som za to veľmi vďačná, fakt. Bože, už sa opakujem toľkokrát, ale naozaj taká som trošku v takom excitovanom stave z toho. A ak by ľudia teda dostali chuť ísť sa pozrieť na tento váš koncert v takomto komornom zložení, tak na tvojej web stránke nájdu všetky koncerty. Informácie aj tak. Áno, všetko. Všetko. Neviem, kedy presne sa toto odvysiela, ale... Ešte v pondelok to dáme, fakt? Čo to bude veľmi tak to aktuálne. Je super, no. Tak teda, ak to stihne Maťko strihnúť, ale malo... Tak to nás čaká taký, že Západ Slovenska. Potom sme sa v rámci toho turné rozhodli, že urobíme aj jeden koncert pre Štiavnicu. Keď vlastne celý výťažok vlastne pôjde vlastne tým ľuďom, ktorí vlastne boli postihnutí tým požiarom. Priamo v Štiavnici budeme hrať teda. A v Bratislave máme asi najväčší koncert. To je tak akože v rámci sály, hej, že to je tiež také, že sme si... Povedz, kedy a kde? Sme si 27. apríla
A to sme si tak dovolili, že v Zrkadlovom háji budeme. Tam sme hrali s Gašbergovcami pred pár rokmi a to bolo krásne. Ale sami dvaja, úplne normálne, že to je také, až vieš, že jak vykryť také veľké pódium, keď sme sami dvaja. Vieš, že iné, keď hráš také, že kvázi obývačke, alebo v niečom takom menšom. Vieš, aj ty ako herečka, že to poznáš z rôznych priestorov. Že je iné, keď sú tí ľudia naozaj na dotyk, keď vieš, na seba dýchame vyslovene, vieš. Tak to som zvedavá, ako toto dopadne. Lebo zase hrozne by som sa nechcela dostať do nejakého krča. Vieš, že vlastne, že teraz budeme mať nejaké očakávania od toho koncertu obrovské, lebo hlavné mesto, lebo je to najväčšia sála. Tak, že strašne by som si to chcela tak užiť, ako tie ostatné koncerty. Tak dúfam, že to bude OK. Ale Dano je vždy tak pozitívne naladený, vždy taký uvoľnený pred každým koncertom. Tak ja si myslím, že to... Podľa mňa už je uvoľnený aj pred dnešným koncertom, lebo sľúbili ste mi, že mi niečo potom aj zahráte, aj zaspievate, tak Dano. Vzhľadom na to, že on nespal úplne, tak som strašne zvedavá, ako ešte dnešok dopadne, ale tak myslím si, že on zvláda hrozne veľa. No. Kati, čo považuješ za taký svoj najväčší úspech doteraz? To sú také veci, pána Beka, že naj. Asi moju rodinu, také akoby zázemie, ktoré mám od cez priateľov, cez ľudí, ktorí mi vošli do života, vieš, s ktorými chcem byť a s ktorými som, to je asi tí ľudia. To je podľa mňa úplne, že najviac, aspoň z môjho pohľadu. Áno, určite. Teraz keď som to tak zdefinitívnila u seba, že to je najväčší úspech, že tí ľudia chcú byť so mnou, to je asi môj najväčší úspech. Čiže fakt cez rodinu, cez priateľov, cez všetkých takých tých známych, toto nevnímajúc, ten taký okruh ľudí, ktorý mám. A potom, a pracovne môj najväčší úspech je to, že pred 17 rokmi, teda Dano to tak má vypočítané, a vlastne ma začal manažovať môj muž a Dano začal so mnou hrať na klavíri. Teda so mnou nie, ale hra sám. Ale začal so mnou hrať. Aha. A že to vlastne doteraz funguje celé a mám pocit, že stále sa to posúva, že je to lepšie a lepšie, takže to sú také, akože v rámci práce toto asi. A ako spomínaš na Superstar? V dobrom alebo... Nie, v dobrom, len vieš, že na to veľmi akože nespomínam, ti poviem pravdu. Ja nie som veľmi taký, že typ, ktorý sedí doma a teraz sa hrabia a rozmýšľa nad tým, že fúha, čo bolo dobre vtedy, alebo... No dobré, ale ľudia to občas pripomínajú, nie, veď stále máš ako keby, neviem, či to tak môžem povedať, vieš, taký ten, že prívlastok, že Katka Koščová, tá Superstar bola fakt akože, že veľkolepá a všetci si to pamätáme, vieš. No dobré, to už bude 20 rokov, chápem, no, že to je brutál. No, to už bude 20 rokov, Katarína. Akože, počkej, ten čas tak letí, to mi nehovor. Počkej, nehovor, chápem, že to som dostala 41 tento rok, takže, ale, počkej, čo to je za rok teraz, 2023? No ano. Tak bude to o 2 roky, to bude 20 rokov, alebo tak nejako. Čiže to už je, vlastne, vieš, to už je plnoleté tvoje účinkovanie v Superstar. Má 18. Ty som veru. Na čase sa posunúť ďalej, že? Tak ja myslím tým, akože nás, ktorí ťa vnímame. Ale že ja si myslím, že to už nie je také, vieš, že mne sa už malo kedy stáva to, že by to ľudia nejako spomínali, alebo že by to riešili. A dnes sa mi to stalo, že mi to pripomenula jedna pani v rozhlase, že jej dcera, keď mala 3 roky... Ti posielali hlasy. Hej, no, že ma typla, že budem víťazka. Ale to sú naozaj také... To je strašne veľa rokov. Podľa ma to už akože skoro jasne. Nikto nerieši. Ale tak akože to boli pekné mesiace, len to bolo hrozne, hrozne rýchle, veľmi nakoncentrované celé. Ale ľudia majú taký nejaký zvláštny pocit. Ja neviem, či som ho vyrobila ja... Ale že majú pocit, že ako by som sa chcela dištancovať od tej Superstar. Ale ja som to akoby nikdy nerobila, vieš. Len ma štval ten prívlastok, vieš. Keď o mne hovoríte, tak o mne hovoríte ako o spevačke, lebo ja už mám aj vlastnú tvorbu a niekoľko albumov vlastných, autorských a tak. Že v zásade, že na čo to, že prvá slovenská Superstar, že to už bolo veľmi dávno. Ale... A možno ešte ďalšia vec bola to, že som sa akoby ja istú dobu snažila tak pomerne urputne akoby a vymaniť z tej nálepky toho mainstreamu alebo tej mainstreamovej súťaže, lebo som si vybrala akoby trošku iný smer ten hudobný. Ale... No takto ťa vnímame a toto je presne to, čo z teba cítim. No, ale ja mám pocit, že už sa nám to podarilo pred
niekoľkými rokmi a že teraz je to také práve, že pekné také obdobie, keď už sa nám vlastne ako keby iba ten stromček tak nejako rozrastá, rozkošaťuje, vieš, tie korene už sú tak pekne, tie korene toho stromu sú už tak zakorenené dobre v tej zemi. Mm-hmm. A že už to len rastie, vieš, takže z môjho pohľadu to bolo super obdobie, ja som sa strašne veľa naučila. Zároveň som sa ako keby istým spôsobom aj tak nejak akože uzavrela pred ľuďmi, mm-hmm, na istú dobu kvôli tomu celému, lebo to je fakt, to je veľa, ono sa to nezdá, ale bolo toho veľa. A asi bolo toho veľa na nás všetkých, ktorí sme vlastne neboli vôbec zvyknutí na médiá a na to, že ľudia majú pocit, že im patríš a že môžu rozhodovať o tom, čo by si mala robiť a aká by si mala byť a tak. A to už je tiež preč. To už sú všetko také, to mám fakt pocit, že už prešlo veľmi veľa času. Čiže už sú veci, ktoré som si tak nejako urovnala v sebe a fakt, keď sa ma niekto spýta na to, tak pre mňa to bolo, že príjemných pár mesiacov strávnych so super ľuďmi. Mali sme hrozne príjemnú produkciu, ktorá sa nás krásne starala a dávali na nás pozor. No to horšie prišlo potom, keď vlastne už sa o nás nestarali, aké to vlastne, keď sa za nami zavreli dvere v tej STVčke vtedy. A už sme sa vybrali a riešiť si veci po svojom. No. Mm-hmm. Tak, ale samotný priebeh tej súťaže, to všetko, to bolo veľmi príjemné, veľmi fajn. Mm-hmm. Ako sa ti dnes pláva tým mediálnym priestorom? Dnes si ja už viem určiť, čo chcem robiť. Plavecký štýl. Áno, presne tak. Presne tak, pekne si to pomenovala. Dnes si určujem ja plavecký štýl a tempo si určujem sama, vieš. Mm-hmm. Že vtedy to bolo také, že som kývala každému na všetko v zásade, mm-hmm, lebo som si nikoho nechcela rozhnevať, vieš. A veľakrát som možno robila aj veci, ktoré úplne, že neboli v súlade so mnou. Mm-hmm. A dnes je to naozaj také, že ty si ma vlastne upozornila, že Bulvár si môže vybrať niečo z tohto rozhovoru. Áno, áno. Kým sme začali rozhovor, som povedala, Katka, pozor na to, čo povieš, lebo potom si to pozrú novinári a nie vždy láskavo vyberú ten kontext. Ale ja to už poznám celé tie roky a v zásade tým, že ja Bulvár sama nečítam, tak sa ma to už nejako ani nedotýka. Mm-hmm. Ale iba nad tým mávnem rukou, vieš, pokiaľ neubližujú niekomu okolo mňa, tak je to pre mňa také, že toto už pre mňa nie sú akoby témy. Mm-hmm. Ale to si pekne pomenovala, že ten plavecký štýl, mm-hmm, že si vyberám ja dnes. Mm-hmm. Aj som zistila, že vlastne nemusím kývnuť na všetko a že nemusím sa nechať navliesť do všetkého a že vlastne môžem byť taká akože trošku asertívnejšia. Mm-hmm. Toto bola dobrá škola celkom. No, to si myslím, že sa mnohí ľudia učia veľmi dlho vedieť povedať nie. No, tak, veď, ale to mi je trvalo. Mm-hmm. Koľko to bude, no? 18 rokov to je teraz? 19, 20, no? Čiže už vieš povedať nie, bez vyčitek svedomia. To je super, to aj ja už mám, ale ja som teda od teba o niečo staršia. A tiež som sa to naučila iba teraz. Pred pár rokmi, dá sa povedať. Tak ako kedysi, povedzme, keď si bola v tej Superstar, ten Bulvár a tie printové médiá mali takú veľkú moc, dnes vlastne takúto moc naberajú trošku sociálne siete, ktoré teda ja mám veľmi rada, lebo ja ich používam, verím, v tom najlepšom zmysle. A koniec koncov aj teraz budeme na YouTube s týmto našim rozhovorom a verím, že časom aj na nejakom podcaste. Čo ty a sociálne siete? Baví ťa to? Alebo je to pre teba iba také akože nutné zlo, ktoré musíš popri svojej práci nejak zniesť? Ale vieš čo, mňa to baví dosť. Mm-hmm. A teda, ako kedy, mám také dni, kde vyslovene, že proste raňajková kaša musí byť odfotená, čo som mala na obed, nový porcelán som kúpila niekde, vieš, z druhej ruky, tak akože takéto hovadiny, alebo čo čítam a podobne. Ale teda priznám sa, že mňa baví Instagram vyslovene. Mm-hmm. Facebook mi robil strašne zle. A vlastne, keď začala pandémia covidová, tak ja som sa úplne vypla z Facebooku. Mm-hmm. Že prestala som tam chodiť, lebo prosto tie konšpiračné teórie, to všetko, čo tam vlastne, ten taký hate, ktorý tam vládne, to, jak sa tí ľudia hecujú, vieš, pod tými, vieš, ty napíšeš status, a proste všetko viditeľné, jeden druhému prosto odpinkáva nejaké argumenty, ktoré vlastne ani argumentmi nie sú. Nikto to už nečíta, nikto to nerieši, ale vlastne
ten hnev, tá zlosť, sa to tam kumuluje. Tam to tak kyslo. Presne tak. A môj muž to hrozne pekne povedal, že Facebook je taká krčma. Uh-huh. A že vlastne odchádzajú tí ľudia, ktorí to tu už nedávajú, že sa im tu nepáči. Uh-huh. Tak, že časom tam podľa neho ostanú už vlastne len tí takí krčmoví štamgasti, uh-huh. tá tretia cenová. Uh-huh. A že oni nech si tam akože aj ostanú, že nech si tam skysnú vyslovene na tom priestore. A ja si užívam Instagram, uh-huh. lebo ja tam mám takú príjemnú komunitu. Uh-huh. V zásade ja sa tam nestretávam s hejtom. Takmer hej. nikdy. A pritom tam mám akože rovnako veľa followerov ako na Facebooku. Uh-huh. Dokonca viac, ale vlastne podľa mňa to je presne o tom, že tým, jak sa tí ľudia tam nevedia hecovať navzájom, že keď mi niekto na moju story odpovie súkromnou správou, tak čo, vieš, nepáči sa mu dobre, okej, je to vyslovene hejt, ja okamžite blokujem. Uh-huh. Ja už nemám zľutovanie vôbec s takýmito ľuďmi. To je tiež tá taká asertivita, ktorej som sa naučila, že vlastne fakt nikomu nič nedlžím. Ja určite nedlžím nikomu nič a nedlžím nič nejakému cudziemu človeku, ktorý mm-hmm. má predstavu o tom, že ja by som mala mať názor napríklad na vojnu na Ukrajine taký alebo taký, vieš. Hej. Prosto ja sa rozhodnem odprezentovať tie moje názory, moje hodnotové nastavenie nejaké. Nesúhlasíš, nemusíš sa pozerať na to. Nesúhlasíš, môžeš mi to napísať, ale zachovaj si nejakú slušnú formu. Napíšeš mi hejt, dovidenia, ale že v sekunde blokujem, ja sa absolútne nebavím s takýmito ľuďmi. Mm-hmm. Lebo keď to napíšeš nejakou slušnou formou, že poďme sa o tom rozprávať, tak ja som akože úplne otvorená tomu, že bavme sa o veciach, ale ako náhle to hejt, alebo to začne proste nejakým že nepríjemným spôsobom, mm-hmm. alebo si potrebuje iba tak, že píchnuť, na čo? No, jasná, a ja si myslím, že to je cesta, že podľa mňa fakt treba blokovať neslušných ľudí. Mm-hmm. A keď ich proste zablokuje jeden, druhý, tretí, štvrtý, deviatý, tisíci, mm-hmm. tak oni nebudú mať ten priestor a môžu si vykrikovať u seba, ale nikto si to nevšimne. Hej. A ja si proste naozaj myslím, že toto je cesta, proste ľudia zlatí. My fakt, to normálne, že toto je taký, že môj odkaz, prosím vás, keď vám robí niekto zle na sociálnych sieťach, bez milosti blokujte hneď, absolútne, že ani nezaváhajte vôbec. A to nie, že, alebo dobre, nech si to niekto nazve, že to je cenzúra, ale to je môj priestor, oni prišli do mojej obývačky. A prečo by mi nemali robiť bordel? Alebo prečo prosto by akože sa v nej mali vygrcať, vieš? Hej. Tak ako, tak som sa nastavila a je mi oveľa, oveľa lepšie s takýmto nastavením. Presne. Ja často hovorím ľuďom, že ak chcete prezentovať svoj názor na mňa, OK, veď máte svoj profil, tak tam ho prezentujte, ale neprezentujte ho u mňa, hej? A ľudia, ktorí vás sledujú a sú zvedaví na vás, presne. Tak nech si to tam prečítajú a tam o tom debatujte, koľko len chcete. Lenže na nich nikto nie je zvedavý, vieš. Veď toto. Takže to iba po tým, iba vieš, keď sa môžu navzájom hecovať v tých diskusiách. Hej. A ja som si aj povedala napríklad, že na niektoré akože háklivé témy, keď potrebujem, lebo ja mám potrebu vyjadriť svoj názor, napríklad občiansky postoj, nejaký spoločenský postoj. A povedala som si, že ale ani na toto ja nepotrebujem, aby teraz mi tam vznikla nejaká siahodlhá diskusia, mm-hmm. plná konšpiračných teórií a hovadín a hoaxov. Mm-hmm. Tak ja prosto vypnem to komentovanie napríklad. Mm-hmm. A fakt, akože nech si o tom myslí, kto chce, čo chce. Nepáči sa mu to úplne v pohode. Slobodne má milión ďalších účtov, ktoré môže pozerať, vieš, sledovať a môže byť spokojný tam, vieš. Ja si predstavujem tých hejterov, že ako sú, ako keby za takým sklom, jak tam vyklikujú, že ja by som chcel niečo k tomu povedať a nič, nedá sa. Presne, no, také nervičky do kelu. No. Počúva, ja niekedy pozerám veci na Instagrame bez zvuku a keď niekto má nejaké tanečné videjko, je to strašne smiešné, lebo bez zvuku zrazu vidíš niekoho, ako robí niečo, tak si hovorím, že moje nervy. No ja to tak mám presne, že ja napríklad neznášam tie hlasové správy. Ja to úplne, že z duše nemám. Ja to tiež nemám rada. Lebo ja som takmer vždy som s niekým, niekde. Jasné. Proste buď sme v kaviarni, alebo sme niekde v meste. Ale to je jedno, vieš. A teraz ty si na to klikneš, že si to nemôžem ani vypočuť, lebo je to neslušné si to tu pustiť teraz, vieš. Mať do sebou stále slúchatka, ja to proste nenosievam, vieš. Takže to je, také to je, že no tak no, hlasovky mne úplne neprechádzajú. Kati, aká si? Keby si sa mala charakterizovať. Ježišmária. Povedz mi, ako ty sa vnímaš? Nejaké tri prívlastky daj. Počúvaj, si. No, akože... Aká je Katka Koščová? Strašne to sú ťažké také otázky. Lebo ja dávam ťažké otázky. Lebo ja sa úplne akože... Ja sa nad sebou takto nezamýšľam, vieš? Že ale to je však sa nemusíš zamýšľať. Aká si, povedz. Lenivá. Napríklad. No potom, ako si povedala, že si vstávala ráno, neviem, 6:30. No dobré, ale tak to musíš, vieš, keď máš akože do roboty. No ale keď si lenivá, tak si lenivá, nie? Asi nebudeš no, úplne lenivá, ale okej. Okay. Vnímaš sa nie, tak, som, ja som si okej. Okay. Som tak akože... Vieš čo? Ja si tak
Ale to je tiež taká vec, že to je otázka posledných, možno posledného roka, posledné mesiace. A že si tak... A normálne neviem to dať do jedného slova, neviem to dať do nejakého jedného prívlastku, ale že si čím ďalej tým viac uvedomujem, ako sa vlastne kráti ten čas, vieš, nám všetkým, a že si tak akoby viac užívam ten život. Ale neviem, ako to dať do jedného prívlastku. No, takže čo som, hedonista? Napríklad? Možno. Mm-hmm. Možno som, ale akože v takom širokom slova zmysle naozaj. Hej. Áno, aj v tvojich piesňach to tak akože zaznieva taký ten odkaz je toho, že nemáme čas, úplne áno, presne, no. Ten certifikát na to, že dokedy tu budeme a uvedomovať si tú pominuteľnosť. No to je taká téma, ktorú sa ja akoby, no, ktorá vo mne rezonuje veľmi dlho. Aj vo mne je to krásne. Ale to podľa mňa, ja normálne, že si myslím, že mám krízu stredného veku úplne, že reálne. Fakt, že po tej 40-ke, že sa to tak vo mne zrazu zobudilo, že pána veka, že fakt... Ty sa spýtaš, že keď bola superstar, zistíme, že 18 rokov. A potom je, že Pane Bože, moje dieťa má 10 rokov, jedno, druhé má 5. Dobre, že no, akože neskoro som ich mala, ale aj tak vieš, že proste, že moja segra má 14-ročného syna. Ja mám 30-ročného, 31-ročného syna. Chápeš? No, počkaj, ja chápem. Či by som mohla mať. Nemohla byť 30-ročného, by som nemohla mať, ale mohla by som mať také, že klinie, že 20-ročné no. dieťa. No jasné, to už by si mohla byť babka. No. Takže ja si uvedomujem, že vlastne tá kríza stredného veku vo mne otvorila tieto témy, ale nie v takom slova zmysle, že by som sa nejako že bála, alebo, ale že skôr si ako keby vážim tie chvíle a ten čas, ktorý tu je. A tak ako som kedysi zanevrila na koncept šťastia, že som si povedala, že ale pre Boha, že čo sa tu všetci oháňame šťastím, však nemusíme byť šťastní. Ani nemôžeme byť šťastní furt, vieš, že proste, že to... Tak teraz si tak uvedomujem, že je to hrozne príjemné prežívať tie momenty. Takého naozaj, že pure happiness, vieš. Mm-hmm. Že, a veľmi si to vážim a veľmi si to užívam. Ale tri slova, ktorými by som sa akože nejako... Toto bolo no, prvé toto... veľmi dlhé slovo. No. Áno. Tak dobre, kríza stredného veku. V zásade som povedala, hedonista v kríze stredného veku. Hedonistka v kríze stredného veku. Pane Bože, tá kombinácia. A ešte lenivá, tým si začala. Lenivá, hedonistka v kríze stredného veku. Výborne, máme to uzavretať. Máme titul. Áno, áno. Počkej, ty by si aj mohla vydávať niečo normálne, že v printe. Bože, on zýva. Zýva? Teda Bubinka? Áno. Nechce prísť k nám. Chcela by si ju na pleca, alebo čo? Ona potom tu bude nie, robiť... Nie, chcem iba, aby ona bola slobodná v tom, že čo ona chce. No, ona je tam spokojnúčka. Ona keď chce ísť, tak ona sa niekedy tu na takto ťahá. Hej. A tak... Ona sa chvíľu ťahala, ale ty si ju nevšimla, vieš? Hej, aha. Bubinka, prepáč, sme ťa nezobrali do partie, ale tak, vieš, uč sa nejaké pekné slovička tuto odkazky, napríklad hedonistka. Áno. Hedonistka. A vieš, čo si myslím, že som ešte? Povedz. Si myslím, alebo že sa snažím byť tak, že skôr, že sa snažím byť, že tak spoločensky uvedomila. No. Tak toto mi príde, že to je strašne dôležité. Hej. Taký nejaký akože, no mňa taký aktivizmus z dola trošku. Ako to vyzerá v praxi? To je tá moja snaha, vieš, že taká, že asi sa nebojím prejaviť nejaký názor ani politický, ani na spoločenské témy. A si myslím, že je strašne dôležité sa vedieť zastať niekoho, komu je ubližované. A tak a proste nebojím sa vystúpiť na akciách podobného typu. Ale tak akože vieš, to sa až tak hambím o tom hovoriť, lebo vieš, toto má byť cnosť. Vieš, to by mala byť podľa mňa samozrejmosť pre každého. Vieš, že tak, že sa vedieť, ako by postaviť, vieš, aj za tú svoju krajinu, za ja neviem, za demokratické hodnoty, vieš, za to, aby bola nejaká spravodlivosť nastolená. A tak to mi príde, že by sme sa... Hej, no, to o tom sa mi tak ťažko hovorí, lebo nechcem, aby to bolo vnímané, že ja si sama o sebe myslím, že je to mojou cnosťou, vieš. To je proste také, že to mi tak už trošku zaváňa pýchou potom. Prečo? Nie. Podľa mňa je to len uvedomovanie si toho, že proste cítiš tú odvahu, lebo ja si myslím, že to nie je úplne, jak by som to povedala, zanedbateľná vlastnosť. Ale vieš... Ja viem, že by mala byť u každého, alebo že proste by to malo byť samozrejme, ale nie je úplne. Vieš, keď ty povieš, že odvaha, to sa mi presne stalo. My sme vystupovali raz v Bystrici, sme hrali
s Andrejom Bánom vlastne, potom čo boli prvýkrát vlastne fašisti u nás zvolení do parlamentu, teda prišli do parlamentu, tak Andrej Bán robil také akcie Zabudnuté Slovensko, sa to volalo. A chodili sme vlastne po takých mestách, kde mali vlastne tí kotlebovci vysoké percenta v rámci volieb. A práve, ale v Bystrici sme to uzavreli a v Bystrici za mnou prišla jedna slečna, že mi ďakuje za odvahu, že to robíme. A mne to práve ale prišlo také, že Pane Bože, toto je odvaha. Vieš, že proste Milada Horáková, pána Beka, tá mala odvahu, vieš. Tá mala odvahu. Ako, že toto vieš, že iba prejavíš ten názor, že sa postavíš, že zaspiaš nejakú pesničku, že toto má byť odvaha, vieš, že potom kde sme ako národ, keď takáto drobnosť niekomu prípada ako odvaha. Ale tá baba pochádzala z rodiny, kde volili práve tých kotlebovcov, vieš. A volili ten extrém. A pre ňu, v jej meritku, toto bolo odvážne gesto odo mňa, lebo ona to nevedela urobiť v rámci, teda voči svojej rodine sa nejako akoby vyhraniť a postaviť sa. Ale aj tak mne to prosto príde, vieš, že toto je v zásade to najmenej, čo možno urobiť. Iba, vieš, boli sme spolu čo v očkovacej kampanii, vieš, no, kampanii, ktorú, čo to bola za kampanii, čo to sme si vymysleli, vlastne to vymyslela Kristýna Tormová, vieš, Kristýna proste povedala, poďme že povedať. Pána Beka, normálne, presne, poďme ľuďom povedať, že to je úplne v poriadku. A vieš, čo je sranda, že nám ľudia písali, že koľko peňazí sme za to dostali, hej, a keď sme boli platení, ne, a toto sú presne, to robíme len tak, akože, lebo to tak cítime. Ale to bolo presne to, že keď mi pani napíše, že vlastne, že koľko sme za to dostali, a ja som, že viete, že ste ma práve urazili, že fakt som to nedostala nič a vy si myslíte, že vy môžete prejaviť svoj názor, ale že my ho nevieme prejaviť iba za peniaze. Jasne. Že fakt, že sme takto nastavení, že nedokážeme prejaviť žiaden názor ani nejaký mať a mať a prosto nejakú koncepciu sveta, mať nastavenú a nejaký hodnotový rebríček, že my to máme všetko nastavené len podľa toho, či nám niekto za to zaplatí, že to, čo si naozaj reálne myslíte o ľuďoch, akože nie, lebo ona vie, tak vy viete lepšie ako ja. Jasne. O tom, že za čo som dostala alebo nedostala peniaze. Tak dovidenia. Akože, alebo s Bohom, delete. Presne to som spravila. Potom mi písala na Facebook a dáme, aj tu ma zablokujete. Áno. No tak to bolo, no. Tak. Katka, čo si ty vážiš na ľuďoch najviac? Ja si strašne vážim v poslednej dobe, keď je niekto naozaj taký, že slušný a láskavý. A hrozne si vážim na ľuďoch, keď to má málo kto, ale že keď, naozaj, že keď neposudzujú. Mm-hmm. Vieš, lebo to úplne, že všetci posudzujeme, vieš. Či už to riešime s kamoškami, jasne, alebo proste s hocikým, alebo len sami v sebe, že furt s niekým niekoho porovnávame, vieš, alebo sami seba porovnávame, zhadujeme sa navzájom, vieš, že to je také. A ja mám dopár ľudí okolo seba, ktorí toto vôbec nerobia. A naozaj, že úprimne takto to majú, strašne pekne to je nastavené. A tým pádom aj ten svet okolo nich je oveľa lepší, vieš, že je to také, máš pocit z toho, z tých stretnutí aj z toho prostredia, že také, že ten vzduch je taký čistejší, vieš, že prosto, že sa oveľa lepšie dýcha s takými ľuďmi. A páči sa mi, a veľmi, veľmi sa mi páči, keď niekto naozaj, tak sme sa bavili, teraz ma Kristýna hneď napadla. Mm-hmm. Lebo Kristýna je taký bojovník proste za tú spravodlivosť a za tie dobré veci. Takže, tak pozdravujeme veľmi. ale toto sa mi páči, keď sa niekto dokáže postaviť na tú správnu stranu. Mm-hmm. A zároveň sa mi hrozne páči, keď je niekto poctivý, keď je pracovitý, ale teraz netvrdím, že musí od rána do večera rúbať drevo, ale že si poctivý v tom, čo robíš, vieš, že či si lekár, či si spevák, či si prosto pekár, proste byť poctivý v tej svojej práci, vieš. A hrozne sa mi páči napríklad Danovo nastavenie, že on je taký pozitívny, taký, že máš chuť ho prepleskať niekedy, že už taký je šťastný furt, ale on si tak pekne užíva ten život, taký ten moment daný, že to je také, že občas sa na neho zadívam a si tak hovorím, že on to má fakt veľmi pekne nastavené. A on je napríklad človek, ktorý je úplne OK s tým, že sa začne sa rozprávať s konšpirátorom. Reálne ho počúva, čo mu ten človek hovorí a potom mu začne klásť otázky. Mm-hmm. A robí také puklinky v tom celom, vieš. A zrazu, vieš, proste pootvoríš dvere trošku a dajú sa meniť veci. Ale on naozaj má záujem o ľudí.
fakt má rád ľudí. To je presne toto, že on má strašne rád ľudí. To je také veľmi pekné. Či sme takí, alebo onakí. Počuj, toľko o ňom hovoríme, že Dano, ja ťa už budem musieť pozvať sem ku nám k stolu. Poď, prosím ťa pekne. A zober si aj svoj nástroj a kým si ho vybalíš, poď tuto, poď za vrch stola, sa posadiť, ja dám preč tieto tulipány, ktoré, dúfam, že ste si ich už všimli, všetci, áno, ktorí sa pozeráte na dnešné sama vypestovala? Video. Úplne sama nie, ale teda akože podľa mňa sú krásne. Holandsku ti, hej? Vieš čo, nosím ich kamarát Marek, tak, tak to sa podarilo, že takéto krásne tu narastli. A oni ešte brutálne sa vyťahnú v tej váze, nie? Hej, nádherné, sú nádherné. Ideš si dať koláčik rovno? Daj si koláčik. A vy už nebudete? Počkaj, to berieme do Bystrice, to nám nabali. No to vám zabaliu, jasné. Hej, hej, hej. Aká je Katka? Ona ťa už tu na takto vychválila, tak povedz, ako ju vnímaš ty. Ale iba, počúvaj ma, ale tento rozhovor nesmie mať viac ako 45 minút a už sa blížime pomaly k tomu, čo? Alebo už sme cez? No ja som už je 3 štote na 12 o chvíľu. A vy o 12 musíte ísť? Čauko! Nie, tak poďte, ešte dajme, ešte máme tých 15 minút. Ešte chcem, aby ste aj spievali, ešte, povedz rýchlo, ako je Katka? Katka je... Pekná. Pravda. No to je cnosť, ti to poviem. Počuaj, a dnes je to dôležité, však všetko sa aj tak točí okolo. Mene, ja si sa pýtala. Vidíš? Vidíš, ach, ty, ja som mala pocit. Chobodanko, čo chceš? Môžeme. A tak, jak teraz celý čas je, tak naozaj je. Mm-hmm. A to tým pádom sa dá skonštatovať, že... veľkú výhodu máme všetci v tom, že jej slova alebo ústa nestíhajú hovoriť všetky jej myšlienky. To je veľká výhoda. A potom ďalšími veľmi dobrými vlastnosťami je zmysel pre spravodlivosť, vidíme, naozajstnosť, uh-huh, veľké srdce, uh-huh, a láskavosť a človečina. Normálne začal skakať očko. Ja rozprávam. Tak, no a presne tá zmysel pre spravodlivosť, pretože že potrebujeme sa tu vlastne všetci a buďme tu spolu tak. Mm-hmm. Áno, a to je z tých tvojich piesní ale aj cítiť, tá človečina, to, jak si to povedal. Tak to je presne to podľa mňa. Tak z našich, no my to tak spolu no, robíme. Teda, no teda tak, akože... Tak nie, že úplne súhlasíš vždycky so všetkým, ale... Súhlasíš? Ja, ozaj, ako tvoríte? Povedzte, ako sa dohadujete na nejakej finálnej forme piesne? No však to je jednoduché, že keď Katka chce počuť môj názor, tak najskôr mi ho povie. A potom to je všetko také jednoduchšie. Všetko by si bol 17 rokov hral. Áno. Keby... Paskuda. Hej, ste ma tu zavolali, dada. No, tak... Počkej, žaka na teba. Kusni ho. Poriadne. Toto pýta. Pršteka. Už som zabudla. Tiež, sorry. A presne takto... Ako tvoríme, sa pýtala. To stačí sa len smiať a dobre. A tvoríme ale tak, my že... My robíme tragické piesne v zásade. Nie sú tragické. Katarína, to, ty veľmi zle to hovoríš. Jak tragické? To je tak... Oni sú hlbavé. Tak krásna melancholia, pri ktorej mm-hmm si môžete slobodne všetci poplakať, že áno, áno. Všetci nás nutia byť šťastní, úsmevov, taká selfie, taký filter, poďme sa len baviť. Na čo? Však normálne my, kebyže si všetci poplačeme, ale slobodne, šťastne v objati poplačeme, je nám šťastný lepšie. Ešte, ale nie, ale ty máš svetú pravdu, lebo ja s tebou súhlasím, ľudia dnes ako keby nemajú čas prežívať aj tie tragické momenty. A teraz hovorím z vlastnej skúsenosti, hej, že ako keby neviem si dovoliť niečo si tak akože hlboko odsmútiť alebo proste byť chvíľu nešťastná, lebo na to nemám čas, lebo furt musím ísť tam, hen tam proste, vieš, nebudem vás obťažovať svojim smútkom a hej, potom to niekde zakopem a potom sa mi robia tie žalúdočné vredy. Máš ty pravdu? Idem si poplakať. S tebou sa úplne lepšie plačo. Nemáme to na to úplne čas, ale ja by som si s vami poplakala. Ja by som si... Ale tak, toto spravme. Zahrajte mi nejakú clivú pieseň. Počkaj, nemôžeme. My jedinú, čo na akordeóne máme, je neclivá. No práve, že ja by som zvládol aj inú, ale tak... Ale ako by si ty zvládol, povedz mi. Ale takú by som tú konečná. Ale každopádne teraz si zahráme... Uh-huh. Veselú. Je to načerne vlastne veselá, vieš? To je taká, že... To je všetko, že vlastne si zahráme normálne. Ja som si to tak, keď som ju písala, tak ja som mala úplne v predstave také tie ženy, ktoré ostávali doma, vieš, keď muži utekali do Ameriky robiť koncom 19. storočia, vieš, jak sa to tu vysídľovalo rôzne. Čiže koniec koncov, teraz muži chodia za prácou horom dole. Áno, ešte tí, ktorí chcú žiť svoje rodiny, ktorí nezdrhli od svojich rodín. Áno, áno. Tak ale tento zdrhol. Tento už na dobro zdrhol. Mám sa postaviť k tebe, alebo sedieť. Milý môj,
ako ti je. A či sa ti bezo mňa ľahšie žije, povedz mi, milý môj. Či ti slnce stále svieti, a či trháš pre inú polné kvety. Milý môj, nalíš mi, aký je svet, a či ešte niekedy vráti sa späť. Napíš mi, milý môj, napíš, či dusí ťa žiaľ, odvtedy, čo si mi odišiel v diaľ. Napíš mi aspoň vetu, keď sa budeš mať k sebe tu. Napíš mi aspoň riadok, to len tak pre poriadok. La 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 la. Ja som tak akože gulila oči a som si hovorila... Čím ja, že oči, lebo on pozná moje guľanie oči, vieš. On pozná moje nápichy všetko. Ja si všetko, tak hrám, tu prekvíľa. Ja som, že dobrá som na ešte zavreté oči, on nepochopí, čo ja chcem. Čím je ten guľač? Oči. S makom, s jablkami a... bez múky. Bez múky, si predstav. No, chutná. Mám si rád. A kávička bude tiež? Kávička bude tiež, samozrejme. Jasné, áno, honorár. Pane Bože, to drža opica. Je, vôbec nedrža opica, je úplne asertívny. Počúvaj, ale to čo je? To nie je akordeon, čo nosíš na turné. Je trošku rozladený, nie? Dosť. Tento akordeon som kúpil v Ostrave, na ulici, od cigána, ktorý tam hral. Wow. A keďže hovoril, že ide za robotou do Anglicka, a tam, kde by ho nechal, by mohol... Taktiež ukradli. Taktiež ukradli, že ty si taktiež, lebo už mu nejaké zmizli. Aj, no. Tak ho chcel predať, ja som ho kúpil. Wow, koľko strašne bol super. A mal tam napísané, že Lojzo Horvát. To má, to je tam. Ja som pozerala, že Lojzo je napísané, hovorím si, tak zda si pamätám tvoje meno, tak si Lojzo, alebo si... Je to bol bývalý majiteľ. Počúvaj, ale je rozladený, či nie je? Trošku. Lebo... Nebuď malicherná. Ja som to nepočula. Mňa to zaujíma, že či ja som dobre počula, vieš? Lebo ja mám pocit, že ja nepočujem takéto úplne, že také drobné nuancy. Povedz mi, je rozladený, či není rozladený? Dobre počuješ. Dobre, počúvajte, máme posledných 10 minút nášho rozhovoru a vy potom musíte ísť do Banskej Bystrice. Nechcem vás nejak príliš zdržiavať. Také otázky, čo ja viem, aká si gazdinka, čo rada varíš? Povedz. Ale počkaj, teraz už musíme byť stručný. Áno, my sme boli spolu tri... Ja rozprávam. Počkaj. Varí dobre, chutne. Katka rozpráva. Ale varí dobre, chutne, môžeš povedať. To sa nedá ani pri jednej, ani pri druhej nič. Varí chutne, varí rada. A varí naozaj pekne. Wow. A esteticky to vyzerá. A dokonca ešte rada za sebou umýva riad. Ďalšia otázka? Tento váš manželský trojuholník. Hej, to škoda, že nie. Ďalšia otázka, nemáme čas. Nie, lebo my sme boli, vieš, spolu teraz... Máme. Však cicho. My sme boli spolu 3 dni a po tých 17 rokoch, teraz 2 mesiace dozadu, sme boli spolu akože na sústredení robiť nové pesničky. Aha. Vidíš, my sme ti neodpovedali na to, ako robíme nové pesničky. Vidíš, áno, nenakružuje. Niečas. Ďakujem veľmi pekne. Tak, takže boli sme spolu robiť nové pesničky a tam tým pádom som aj varila a tak. A jemu zachutila moja kaša raňajková. Uh-huh. Veľmi dobre. Veľmi dobre. Dobrý aj kaša, aj koláč, hej? Ja si koláč dám potom. Hej, áno. O čom hovoríte vy a o koláč? Dobre. No takže ja rada varím celkom, áno. Aha. Vieš, čo som robila teraz naposledy predvčerom? Ja som odchádzala som do Bratislavy, takže varila som vývar, presne aby rodina mala teraz. Uh-huh. Všetci boli chorí, takže mali vývar. Aj ty si bol chorý, som ti mohla dať skleničke, no. Ale to vlakom. Ale a robila som maďarský guláš prvýkrát v živote. Uh-huh. Taký akože vieš, čo sa dáva k knedliku, tak ja som to spravila k ryži. Uh-huh. A fakt to dobre dopadlo. Hej. Fakt to bolo chutné. Uh-huh. A na moje narodeniny, prednedávnom, som napríklad ja,
uvaril halušky s tvarohom. Hej, viete, aké dobré halušky on robí? On robí úplne iné ako všetci. Lebo oni tam dávajú zemiaky do toho ešte, akože do halušiek, ktoré už sú samé zo zemiakového cesta, tak mi dávajú akože kúsky zemiakov a ešte tam dávajú tú vodu zo zemiakov trochu. Je to strašne zaujímavé, ja som to v živote nejedla takto, proste špinerovské. Recept mojej babky z Vyšného Slavkova, taká dedina. Na Spiši. Áno, takže dáva sa pochváľať, že rád, že robí dobré halušky, áno, presne tak. Čo sa ti páči na mužoch? Akože, jak to myslíš, fyzicky, alebo... Neviem, alebo, ty akože, mi povedz. Vieš čo, úplne naj, keď sa ma, prvá vec, zmysel pre humor. Čo sa ti páči na žena? Sexy vec, úplne. Inak, úplne s tebou súhlasím, keď ma muž nerozosmeje. Hej, ale je tam aj ten zmysel, ale úplne tie isté veci sa mi páči aj na žena. Úplne, že prosto, že zmysel pre humor, zmysel pre spravodlivosť, tá láskavosť, prosto také tie úplne základné veci, ktoré podľa mňa všetci si prajeme, aby nám boli dopriaté, tak také veci mám ja rada na ostatných ľuďoch. No. Čo sa ti páči na tebe fyzicky? Fyzicky? Skoče mi očko. Asi nohy. Nohy? Je to také zvláštne, ale tak nohy teraz ma celkom moje baví. Prečo je to úžasné? Škoda, že máš nohavice. Hneď by som povedala, daj nejakú istúčku. Radšej chodíš v minisukni, alebo teda v sukni, alebo v nohavice. Nie, Bože, keď mám po 40, to je nejaká minisukňa, čo si? Takto sa nechávaš s nejakými konvenciami? Áno, presne tak. Nie. Ale vieš čo, ale poviem ti pravdu, že ja som nosila nohavice celý život. A teraz mám plnú skriňu šiat a hrozne sa teším, že už ide to obdobie také, že môžem si fakt nosiť šaty. Ale nie mini. Také, že do kolien, no. A máš radšej zimu alebo leto? Zimu. Radšej piješ pivo alebo víno? Vodu, ale kávu. Ale teda, keď si mám vybrať z týchto dvoch nápojov, tak víno určite. Ale my pijeme strašne, strašne málo. A môj muž sa volá pivovar, chápete? A my vôbec nepijeme pivo, to je úplne, že strašné. Aj keď víno otvoríme, tak nám ostane vlastne celá fľaša v chladničke a potom ju vyhadzujeme po mesiaci, lebo ani do toho jedla sme ju nedali, chápeš? Musíme chodiť k tebe na návštevu, lebo to sa u nás nestane. No, tak akože u nás sa to stáva veľmi často, takže my sme taká nepijacká rodina. Ale teda milujeme kávu, no, naozaj. Takže že tie výberové kávy máme strašne radi. Tak to sme takí, že za nimi... Máme takú apku dokonca, na základe ktorej cestujeme za kávou, takže taký sme my divní trošku. A ja musím tiež. Lebo sedím vzadu. Ale však, a čo ti to nechutí? Ďalšia otázka. Kam chodívaš rada na dovolenku? Milujeme Paríž. A zamilovali sme sa do Škótska teraz, tento rok. Takže tam sa určite chceme vrátiť. Ale Európa. Úplne, že vyslovene iba Európa. My sme takí veľmi neexotickí. A zameraní a nie sme úplne ani že na to more nutne. Akože ja milujem more, ale že mne stačí ho vidieť. Vieš, že ten tak... Proste tú silu, akože pocítiť toho celého, ale že nepotrebujem sa do neho šmáriť ani nič také. Čiže máme radi Francúzsko, Taliansko, Toskánsko milujeme, v Toskánsku sme boli niekoľko rokov po sebe. Ale to Škótsko nás teraz tak očarilo. A naše decka úplne sa zamilovali do Škótska, takže tam pôjdeme zasa, si myslím. Čo si sa od svojich detí naučila ty? Vrískať! Jo, vieš čo? To si už vedela skôr. To som vedela skôr, ale nie takej... Akože na teba už toľko nekričím, jak som na teba kričala kedysi. No mňa si nekričala. Vieš byť taká akože... Bože, nesmej sa. Ale však vieš, ja sa sama seba občas zľaknem. Ale však ja som týmto priznaním ma pobavilo. Hej. Lebo ja sa úplne, že akože ja sa dokážem tak naštvať a tak dokážem akože vrešťať, že to je úplne scary niekedy. No mám pocit potom, že posledne som taká, že ty vole, že... Že to už bolo akože úplne, že cez, nie? Ale... Ja som dabovala kedysi Ježi Babi. normálne, akože vieš, v tých kreslených rozprávkach. Čo si to urobila? A ja keď sa niekedy nahnevam, tak ja normálne akože vyťahnem šuflík Ježi Baba a ja normálne idem s týmto hrôzostrašným hlasom. Moje zvieratá zdrhnú, psimačky, papagáje sa schovajú, ja keď začnem toto doma robiť. To vieš čo, ale ja si myslím, že toto je ešte horšie ako šuflík Ježi Baba. Lebo toto je také viacej scary, to je také z hororu nejakého úplne divného, také, že... No, ale... Hej, ale zase, vieš čo... Nepovedala by som to na teba. Vieš čo, toto je strašne zaujímavé, že ľudia majú takú predstavu, vieš, o iných ľuďoch, ale ja dokážem byť hrozne nervná. Ale teda, zároveň čo dokážem je, že viem sa ospravedlniť. Akože aj deckám, prosto veľmi často sa im ospravedlňujem, lebo veľmi často kričím. A viem, že prosto dochádza k rôznym nespravodlivostiam, tým mikronespravodlivostiam v rodine. Takže ja potom sa aj ospravedlním
akože nie že o sekundu, ale, ale viem to urobiť. A myslím si, že to vedia tým pánom aj deti naše, že to tak ako keby, no. 12:00. Áno, už vás pustím. Ako najlepšiu radu si vo svojom živote dostala? Prosím? Ako najlepšiu radu? Hej, áno, niečo. Vieš čo? To som si spomínala na moju učiteľku dramaku práve. A to mi povedala pri Superstar. Ale to môžem povedať? No jasné. Fakt? Môžeš všetko. Ona mi povedala vtedy jednu vec. Len sa z toho nepozer. Tak. A to bola podľa mňa najlepšia rada moja. Teda, ktorú som ja do života dostala. Mm-hmm. Sa z toho proste celého nepozerať. Prepáčte. Nepokakať. Nie, prečo? Veď slovo no. Neposrať je veľmi pekné. A je veľmi výstižné. Ja si myslím, že treba veci pomenovávať tak, ako sú. Možno na záver, keďže nás už fakt tlačí čas. Čo by si povedala svojmu 10-ročnému ja? Keby si ho dnes mohla niekde na chvíľku stretnúť. Si. Vieš, čo taká terapia je teraz? Asi by som povedala môjmu 10-ročnému ja, že si dosť. Aj napriek všetkému, napriek tomu, čo hovorí okolie, alebo čo si myslí okolie. A neviem, či to potrebovalo počuť moje 10-ročné ja, ale také pubertálne ja to určite potrebovalo počuť. A post superstarovské jednoznačne to potrebovalo počuť. Takže toto. Ďakujem ti veľmi pekne, Katuška. Aj teda ja tebe, Danko, ďakujem aj za to, že ste zaspievali, aj za to, že si bola taká zdielna, aj za to, že ste sa tu zastavili. My ďakujeme za koláče, za to, že si nás vôbec privítala u seba a že si s nami zdieľala ty svoju domácnosť. A... Ja by som sa s tebou rozprávala ešte aj ďalšiu hodinu. Hej, to aj ja. Ale to teda... Ale čas tlačí. Niekoho, kto tvrdí, že určite sme Banská Bystrica. Počuť, to sú tvoje hodinky. Ty máš nové hodinky, Dano? No dobré, vy si toto vyhľadíte. Verím, že sa vám páčil dnešný rozhovor a pozrite si aj tie ďalšie. Čau. A vám šťastnú cestu. Ďakujem a dobrú chuť. A už to konečne ochutná. Lebo aj mne sa tu zbiehajú slinky. Kavička? Kavička. Kavička.